mojom kanáli Yin Tarot a pozrieme sa, na čo sa máme sústrediť tento mesiac. Takže na čo sa máme sústrediť budúci mesiac. Na čo sa máme sústrediť tento mesiac, ktorý prichádza. Takže dáme si to 3 kartičky. Ak chcete, môžete si pozrieť všetky 3, ak nie, tak si vyberte, ktorá vás osloví, pritiahne. Takže na čo sa máme sústrediť tento mesiac. Takže kto si vybral prvú kartičku, budete sa tu sústreďovať na city, na človeka, ktorého máte vo svojom srdci, ktorého ľúbite. Možno ho už tu ľúbite dlhú dobu. Dobre, pozrieme sa, na čo sa máte sústrediť. Na čo sa máte sústrediť tento mesiac. Takže je to človek starší od vás, je to človek, ktorý je stabilný, ktorý je rozvážny. Na tohto človeka sa dá oprieť, lenže tento človek bude riešiť vo svojom dome problémy s nejakou staršou ženou, falošnou ženou. Takže tento človek vám to nepovie, bude to skrývať, že doma vlastne rieši problémy a zrejme tam bude končiť aj bývanie spoločné, hej, že to odsekne. Takže takýto človek, možno váš priateľ, kamarát, možno váš starší brat, možno váš šéf a možno aj váš otec, ak má druhú manželku, tak tam budú problémy v rodine. Áno, sú tam stále hádky, spory, kvôli niečomu sa hádajú a je tam koniec, čiže blíži sa tam koniec a naozaj aj v spoločnom bývaní v tom hniezde sú veľké prekážky a v spolunažívaní. Takže tento človek, starší muž od vás, vám zrejme sa zdôverí s tým. Dobre, to si vybral druhú kartičku. Na čo sa máme sústrediť? Budúci, ktorý k nám prichádzajú. Že na čo sa máme ďalšie sústrediť. Niektorí z vás tu budete riešiť naozaj dôležité veci pre vás. Niektorí z vás vám tu ide uzavretie manželstva, niektorí budete uzatvárať zmluvu. Pozrieme sa ďalej, na čo sa máte sústrediť v júni, ďalší mesiac, na čo sa máte sústrediť. Takže naozaj sa to tu bude týkať rodiny, nejakého dokumentu, môže to znamenať takisto ale aj dedičstvo, pretože sa tu jedná o dokument o mŕtvom človeku alebo o niečom, čo ukončilo sa. Bude to napísané na papieri, budete to podpisovať a bude sa to týkať vašej rodiny. Je vám to dané osudom. Pre vás to bude ako nová šanca, ako šťastie k tomu, aby niektorí z vás si možno kúpite dom. Hej. Takže naozaj tu, alebo aj môže byť ešte, že z dedičstvo, že získate dom niektorí z vás. A je to dané osudom. Takže niekto tu bude riešiť dedičské veci. Dedičstvo, dokumenty, zmluvy o niečom, čo skončilo, o niekom možno už, kto nie je medzi nami, ale vám to dá šancu kúpiť si svoj nový dom. Takže
Toto bude pre kartičku číslo 2, karta číslo 3. Takže takisto je tu nejaká stabilita, nejaká zmluva, nejaká istota. Môže sa to týkať pracovnej oblasti, ale takisto aj rodiny. Pozrieme sa, čo nás čaká v júni. Čo nás čaká v júni. Čo nás čaká v júni. Niektoré z vás tu sa môžete pohádať v robote alebo na nejakom úrade s nejakou ženou. Bude tu hádka, alebo niektoré z vás tu budete proste sa tu uprace, niečo sa vyjasní, možno vo vašej práci, možno aj vo vašom dome. Ak bývate so svokrou alebo s nejakou ženou vo vašom dome, tu bude hádka, proste táto žena je ale z vašej rodiny. Dobre, a čo bude ďalej? Čo bude ďalej? Vy tu snívate o niečom, vy viete, kam chcete ísť. Dávajte si ale pozor, lebo je tu nejaké klamstvo, niečo, vy sa krútite stále v tom istom kruhu. Môže to byť aj ľudí, môže to byť aj problémov, alebo niektoré z vás na internete, dávajte si pozor, aby vás tu niekto neoklamal, lebo je tu klamstvo, niečo zatajené, niečo, čo vy nevidíte, hej. Dobre, a ešte čoho sa to teda bude týkať? Čo sa to teda bude týkať? Takže môže byť, že niekto, človek, s ktorým ste si písali cez internet, tak vám napíše, že bude chcieť prísť za vami. Vy ste sa s týmto človekom zoznámili cez internet, tak vám napíše, že ide k vám, že vyráža a tento človek vás ľúbi. A ide vám tu nové šťastie, nové začiatky. Pre niekoho z vás tu ide aj dieťa, svadba, hej. Stretnutie, vážny rozhovor, ale bude to chcieť ešte čas. Hej. Takže pre niektoré z vás to môže byť aj to, že sa pohádate možno s vašou mamou, keď poviete, že príde k vám do domu návšteva alebo niekto, s kým ste sa zoznámili na internete, tak môže byť, že tam bude nejaká hádka vo vašom dome, hej, kvôli tomu s nejakou ďalšou ženou. Takže toto nás čaká ďalší mesiac. Pekný deň.